Čaute, dneska som v Robloxe a ideme hrať takéto kačičkové oby, inak povedané parkour. A teraz za chvíľu čaká taký, ako by som to nazvala, tento skok je fest taký obťažný. Dala som ho. Teraz ideme tu, trošku sa to niekedy bude lagovať, ale to je jedno, ako teraz. A už sa to odlaglo. Neviem, ako to mám povedať. Takže tie odskoky tu bývajú skoro všade. Tak a nie! Yes. Dobre, toto je taká ďalší chybný ťah. To bolo hrozné. OK, hrám na mobile, áno, nie na počítači, lebo to je trošku obťažné. No ale začnem a... yes! Čaute! Prečo sa lúčim tak